Vchádzame do pásma kosodreviny. To znamená, že už budú výhľady. Slnko je zatiaľ na druhej strane tejto hory oproti mne. Takže zatiaľ sa mi ide dobre. Ku podivu ani není také hrozné teplo. Tam trochu nižšie v tých listnatých lesoch bol taký dosť horúci vzduch. A tuto na týchto lúkach už je to super. Ja už šlapem bez trička asi pol hodinu. Dobre sa klimatizuje telo. Takže zatiaľ vládzem úplne v pohode. Takéto krásne scenérie sa nám tu zrazu objavujú. Nádhera. To neviem, či je vidieť na tej kamere hore oproti v tom svedle je serpentína. Tam by mali začať už reťaze potom.